Mesiari dnes pri uskladňovaní mäsa používajú chladiarenské boxy. Niekedy tomu tak nebolo. Cez zimné mesiace mesiari si museli preto zabezpečiť dostatok ľadu, ktorý by im vydržal na chladenie mäsa až do nasledujúcej zimy. Na ťažbu ľadu najímali skupinu skúsených dedinčanov, ktorí ľad nielen lámali, ale odviezli tento konskými poťahmi na miesto určenia a tam ho aj spracovali. Práca s ľadom bola namáhavá o to viac, že sa pracovalo v čase silných mrazov. Obuv a odev pri práci zmokli a čoskoro i zmrzli. Najhľadanejším bol ľad pochádzajúci z tečúcich bystrín a menších riek s čistou vodou. Pre kvalitu ľadu bol dôležitý aj čas jeho ťažby. Najkvalitnejší bol ľad vyťažený počas 10 až 15 stupňových mrazov. Vtedy bol tvrdý a preto i trvanlivý. Z hľadiska rýchlosti ťažby ľad o hrúbke 15 až 25 cm bol najvhodnejší.
Priestor určený na uloženie ľadu, ľadoveň, izoloval sa okolo stien drevenými pilinami. Vrstva pilín chránila ľad pred ohrievaním z boku a tým aj pred jeho predčasným roztopením. Väčšie ľadové kryhy sekerou sa roztínali na menšie kusy, aby vo vrstve ľadu bolo čo najmenej vzduchových priestorov. Správne naukladaná vrstva ľadu v ľadovni o výške asi 120 cm pri úspornom používaní vchodových dverí vydržala často až do budúcej zimy.